Som zo Spišskej Novej Vsi a vždycky sa tu vraciam k rodičom. No a s Jožkom sme dlhodobí kamaráti, kde komunikujeme spolu na tých sociálnych sieťach, on to vidí, akú prácu robím a to, tak ma oslovil, či by som neprišiel tu na jeden týždeň zase ukázať niečo nové, alebo veci nové, veci, ktoré robím ja. A práve ďalšia vec bola, že za týždeň idú na turnaj do Brna, kde budú aj chlapci, ktorí ja trénujem, jak Budweiser Stars, tak Tábor a ešte ďalší iní. Takže dobre by bolo vidieť porovnanie a na čom treba robiť. Pretože nikto nie sme dokonali, takisto jak ja sa učím, aj tí chlapci sa učia, zase vidia veci iné odo mňa a to, ja zase vidím veci iné od iných trénerov, takže je to taková spätná väzba. Ja som rád za to, že Jožko ma oslovil a som tu na týždeň, tak verím tomu, že tým chlapcom pomôžem, že zase sa postupne dostanú viacej hore. A snažíme sa tým deťom dať hlavne radosť a z toho hokeja, tým pádom oni tú radosť aj prinesú do domu. A odkiaľ pochádzajú, aby tí rodičia mali tú odozvu, že tým deťom hlavne ten hokej, aby robil radosť v prvom momente a to pochopenie, kde majú tú slabosť a kde majú tú silu. Tam mám doma, čo ty si to ešte Ja trošku to vždycky idem na... Bol som asi pred rokom a niečo, jak Sebino hral v Brade, tak na Vianoce sme tu boli celá rodina, ale v lete sme sa nedostavili tu, pretože manželka má svoju prácu, ja som mal svoje kempy a to, takže sme nešli. No a nám skončila sezóna tam, kde trénujem a pravím, s Jožkou sme sa dohodli už asi tak koľko, 3-4 mesiace dopredu, ne? Že by sme robili niečo a rád pomôžem, tak môžem. Ty si Budějovice? Ja som Budějovice a ja si robím svoju aktivitu, tie dovednosti a plus som s väzom platený ako šéf-tréner v menšom klube a tam robím od 2015 až po 2009 tréningy s nimi, takže ja idem od 3. do večera do 8. klubové tréningy a od rána od pol 7. do pol 3. svoje tréningy. Takže mám medzi tým nejaké 2 hodiny pauzy. Bol som na rade aj 9 hodín denne, 5 krát v týždňu a to už cítim aj ja na sebe, že nie som stroj, aj ten stroj sa dá držbať. Takže to teraz skrátil na 6 hodín, pretože to už sa nedalo potom. Však aj ročky idú, No jasné a ešte, ja už som teraz trošku aj zápasy obmedzil s chlapcami, takže mám tam trénerov, že oni chodia na zápasy a my máme výhodu v tom, že my máme check aký TV a ja si len kliknem na ten zápas a ja ho doma vidím celý. Rozeberem si to video, pošlem to na skupinu chlapcov, nech sa vidia, tie chyby. Nie góly, čo oni dali, góly to je len češtička na dolu. A to, že si sa nevrátil, že si nezabojoval, že si ho nechal toho hráča, toto je chyba, No ale ja som dal góla, ale 10 chyb si urobil. A tak sa uč rád hokej. Takže ja im to pošlem na skupinu, no a tak to funguje. Plus robím také suchú prípravu s nimi, aby boli trošku mobilní a obratní a to. No a dávam, čo môžem do nich. Takže s takým sa to dá lepšie, s takým je to horšie. Ale prvé, čo pravím, musí sám chcieť. Ja jak rodič čo môžem doviesť, ja jak rodič môžem zaplatiť ten tréning, ale ty sám dieťa musíš vidieť, že chceš. Keď nechceš, nepokúš. Musí to byť známe. Presne tak, takže tak to je. A tak po prvom tréningu tu teraz čo? Ja som posielal Jožkovi chlapcov, čo budú na turnaji v Dáme. To sú bojovníci. O týždeň toto je? Áno. A ja som tam vždy stredy chodil, ráno som mal individuálnu veseli, sadnem do auta, idem do Tábora, z Tábora idem do Krumlova, z Krumlova idem do Bozára, pretože tak mám všetky rady rozkúkané, takže ja vždy sa len prezlečem, auto idem tam a potom už do veselí na posledné 2 hodinky individuálne zostávam tam. Takže videl som, jak fungujú u toho korčulovania. Určité veci boli trošku mimo, ale všetko nové je poprvé a Jasné. ja som aj Ľubovi teraz ukazoval a vybrali, no keby som to robil, tak by som to možno vedel, ale a takisto bývalý hokejista, ale ja sa o tieto veci hodne zaujímam, to robím a
A nevidel som ich, jak fungujú v hre. Že či majú srdiečko, že či chcú bojovať a to, že či ich ten tréner namotivuje správne a to ich bude čakať teraz v tom vrchništi. Pretože tam si budú musieť šáhnuť na dno, tam budú vyberať, ten Bad Start bude hodne dobrý, pretože oni majú fakt výberných chlapcov a korčuliacky a to sú chlapci, ktorí chodia ku mne dvakrát do týždňa na kočovanie a už je to poznať na nich, že sú niekde inde, ale neznamená to, že keď nekoho naučí kočovať, že to bude isté. To je jednoduchá vec. Ja vravím, dať čo dokáže, pretože takoví tréneri z Budějovic sú na mňa nasratí, hej, že chodia ku mne a pozeraj, a v zápase nič. A ja vravím, ale ja mu kedy nedal. To mu dal otec a mama, a vy ho trénujete 4-krát do týždňa, ja raz do týždňa. No to je moja chyba, či vaša chyba? Vie, Boh mi vie prekladanie, on to vie, ale hokej je stratený. To nie je už môj problém. Ale to je pravdepodobne asi vo viacerých, alebo vo všetkých kluboch, že je taká rivalita medzi trénermi. Hej, závisí. Hneď závisí a cítiť nejakú konkurenciu, ale si myslím, že... Ja mám kamaráta v Kanade, Jogi Svejkovský, a on vraví, v klube máš 3 tréningy a potom si kupuješ tréningy naviac a sú dovednostní koučové alebo Vancouveri a platíš. On mi vraví, čo myslíš, koľko dal, sa ma pýta, koľko dal peňazí McDavid starý do svojho chlapca? $1 000 000. Ale v 5 rokoch neviem, či on bude jedna miesta, či bude hrať za spisku alebo či vyrastí, či nevyrastí, či sa nezrániš, čo... Ale takto funguje. A keď vidím, že ten chlapec chce, že dáva do toho, ja mu pomôžem. Toto práve pred 4 rokmi Peter Vyšák, čo jeho chlapec bol teraz draftovaný a on vraví, Stano, najlepšia investícia je do detí. Nie do alkoholu, do všelijakých zábav a to, ale dávaš do detí a máš spokojný srdce, že si to dal. A buď to vyjde, alebo nevyjde. Takže tak, nič. Idem sa prezlesť, majte sa zatiaľ. Díkes. Pán primátor, ani ste tu mali Besa Camp a tentokrát máte iné kempy. Ako to vnímate? No, ja musím povedať, že tým, že tu mám zasa tedy vnúčatá už niekoľko rokov, tak sa trošku viacej k tomu dostanem, k tým informáciám. A mňa teší, že tu existuje pyramída pre všetkým, že tedy rok po roku sa tie deti stále vo väčšom množstve tu objavujú a že začína tu pomaličky naozaj fungovať taká tá spolupráca nielen zo strany vedenia klubu, trénerov, ale sú naklonení aj dobrým rádam zo strany rodičov a pokiaľ tu donesú nejaký naozaj dobrý nápad a či už ako je teraz to, že tu donesú takého kvalitného trénera ako Jasečko je a ďalších, ktorí viem, že v priebehu mesiaca apríla tu majú prísť a že sa tu podarí spoločne zorganizovať povedzme účasť aj na takom medzinárodnom, ale tie turnaji v Čechách, kde je viacero klubov aj z Čech, aj zo Slovenska, takže ja si myslím, že to len môže pomôcť rozvoju týchto našich detí, takže ja pokiaľ môžem zo svojho pohľadu, tak som za to vďačný a keď môžem, tak aj pomôžem. Ďakujem pekne.